Oliverko, ukáž mi, ktoré je M ako maminka. Toto, dobre, nechaj ho tam. A teraz mi ukáž, ktoré je O ako ocko. Toto, dobre. A ktoré je S? Ktoré je S? Toto, dobre. Nechaj. A ukáž mi, ktoré je B ako babka. Výborne. A ktoré je X? To je X, dobre. Nechaj ho tam. A ktoré je Q? To je Q, dobre. A ktoré je I? Ktoré je I ako palička? Výborne. Člup, palička, dobre. A Oliverko, ukáž mi, ktoré je U. Toto, dobre.